Nasleduje rozhovor Rádia pre život. Husľové trio G-String žnie úspechy doma aj v zahraničí už dlhšiu dobu. Na Slovensku boli prvou kapelou takéhoto charakteru. Za spievajúce a tancujúce úspešné sexy huslistky rozprávala jedna z členiek, Daniela Tomášová. Danielka, prezrad nám, prečo názov G-Strings? G-Strings to vzniklo od nášho manažera Pálka Hudáka, ktorému vlastne skresla celá tá myšlienka, že G-Strings ako tri dievčatá, ktoré sú ako po anglicky girls, takže G ako G strings a G strings vlastne znamená G struna, keďže proste máme husle elektronické 4 struny, takže struna G strings, proste je to aj dievčatá, aj G struna, proste dvojzmyselné. A keďže vy ste trojica a ty si tu sama za svoje kolegyne, skús nám predstaviť tie zvyšné dievčatá. No, podľa fotky bude, keby ste potom videli, tak Ríšavá je Aneta Lednická, je rodačka z Martina. A samozrejme všetky tri žijeme už v Bratislave. Ona má 31 rokov a v podstate spoznali sme sa na Vysokej škole muzických umení, kde sme vlastne, ona bola o ročník vyššie, ale tam sme sa vlastne spoznali a takto sme sa dali dokopy. Potom je Ľudská blondinka, s ktorou som študovala na konzervatóriu v Žiline, ona potom pokračovala na konzervatóriu v Bratislave, išla študovať pedagogickú školu, vysokú školu a je rodačkou z Dolného Kubína zase, takže my sme taký stred Slovenska, no a zišli sme sa, myslím si, že dobrá partia, každá iné vlasy, ja mám tmavé, takže tak. A je to aj taký marketingový zámer, že každá ste iná, aby to bolo zaujímavejšie? Zo začiatku sme boli dve blondíny a jedna ríšava. Tým, že marketingový zámer to tak nejak vzniklo, ani neviem ako, ale skôr priznám normálne farbu, že v kaderníctve ma pokazili a mala som blond farbu ako kuriatko, takže jediná záchrana bola, aby som išla do tmavej. Tak som išla do tmavej, už som aj zostala a vlastne išlo z toho to, že sme každá iná, začalo sa to ľuďom páčiť a mali sme na to dobré ohlasy, takže áno, ja som tá obeť. No a vráťme sa teraz trošku späť do tvojho detstva. Ty si rodená Ružomberčanka. Ako si sa dostala vlastne k husliam a k hudbe a k spevu? Aké bolo tvoje detstvo tu, štúdia? No, detstvo bolo úplne skvelé. Rada na to spomínam už teraz, keď som staršia. Ale ja pochádzam z umeleckej rodiny, kde moji rodičia sú učitelia. Ocino učí všetky dýchové nástroje, aj diriguje. A sám ešte stále hrá v dýchovke a maminka je klaviristka, výborná klaviristka, ktorá ma dokonca celý život sprevádzala, robila mi klavírny sprievod. Potom samozrejme, keď som išla študovať ďalej, tak sme sa rozišli hudobne, ale tie kroky sú proste veľmi, veľmi prirodzené. Proste mala som to doma, moji súrodenci všetci chodili na nejaký hudobný nástroj, takže mňa to tak ako si neobyšlo, ani ma to nemohlo obísť. Už len to, že v podstate mamina sa ma spýtala, keď som mala 4 roky, že na čo chcem chodiť. Či je to klavír alebo husle. No a tým, že 4-ročná som akože nejak mi to bolo jedno. Tak klavír som videla, že klavír máme v obývačke, to ma nebavilo, lebo to som už poznala, tak som povedala, že husle, no a to, keby som vtedy vedela, aká je to drina, tak si možno vyberiem ten klavír. Ale vybrala som si tie husle a neľutujem, to je to proste moja vášeň, taká moja životná cesta. No a v podstate začala som chodiť na husle, keď som mala 4 roky na predprípravku do Dolného Kubína, kde vyučoval môj ocino. A keď som mala 6, moja mamina vlastne prihlásila normálne do základnej umeleckej školy, kde som vyštudovala celý cyklus u pána učiteľa Mirka Kmeťa, ktorého tiež pozdravujem, lebo ten mi dal perfektné základy. No a tak už sa to nejak tak odvíjalo. Prvé súťaže, drina, po škole pekne do základnej umeleckej školy cvičiť a drieť. Sú teda husle ťažký nástroj? Určite, ja si myslím, že jeden z najťažších. Samozrejme aj s violončelou, violou, kontrabasom. Myslím si, že tieto
sláčikové nástroje, ktoré nemajú pražce, ako je aj gitara, ktorá takisto má struny a hmatník, tak proste je to jednoduchšie, pretože človek vie, kde sa má trafiť. Ale pritom, keď malé dieťa chytí husle do ruky a začne ťahať sláčikom, je to, myslím si, že počúvanie skôr za trest ako za odmenu. takže je to dlhá cesta, kým človek vlastne vydá zo seba nejaký tón. Ale zase, keď už to človek vie, je to proste pohľadenie na duši. Buďte našou súčasťou, dajte nám palec hore na Facebooku. My sme predsa úplne iné rádio.
Zdá sa, že nebudem v tom sám, so mnou rozohráš niečo nové. Očami vravíš veci, ktoré mám tak rád. Si tu s ním, ja tiež niekoho mám. Čo spravíš, keď sa k tebe obrátim? Zastavíš pohybom dých, ruka vklzne tajne presne tam. Takto navždy môžeme byť. Neviem ti slúbiť viac, chceš to ty a ja. Je to láska na jednu noc. Nechci sa pripútať, poď si užívať. Je to láska na jednu noc. Odhoďme zábrany, sme tu iba my. Je to láska na jednu noc. Nechcem sa viazať, vieš, ty to cítiš, vieš. Čo bude zajtra, nerieš. Si pre mňa ako stvorená, taká peknučka, tak akurát. Baví ma, keď sa s tebou náhle zamotám. Túto vášeň mám vždy rád. Je to vzájomné, každý z nás to vie. Iba chvíľu a je tu koniec. Nemám výčitky, chceš to tak aj ty. O tom vôbec nepochybuj. Neviem ti slúbiť viac, chceš to ty a ja. Je to láska na jednu noc. Nechci sa pripútať, poď si užívať. Je to láska na jednu noc. Odhoďme zábrany, sme tu iba my. Je to láska na jednu noc. Nechcem sa viazať, vieš, ty to cítiš, vieš. Čo bude zajtra, nerieš. Znova ťa cítiť je asi príliš. Myšlienkach stále chcem sa vrátiť. Nechci nič vedieť, rob čo sa nesmie. Uži si chvíľu, kým ju máme. K tebe hovorím, už nepovolím. Nechaj to tak, poď ma zvádzať. Roba to cítiš, nemysli príliš. Nesnaž sa nás dvoch vôbec chápať. Viem ti slúbiť viac, chceš to ty a ja. Je to láska na jednu noc. Nechci sa pripútať, poď si užívať. Je to láska na jednu noc. Odhoďme zábrany, sme tu iba my. Je to láska na jednu noc. Nechcem sa viazať, vieš, ty to cítiš, vieš. Čo bude zajtra, nerieš. Počúvate Rádio pre život a my naďalej pokračujeme v rozhovore s Danielou Tomášovou, členkou úspešného ženského husľového tria G-Strings. G-Strings sú na Slovensku veľmi známe trio, vy ste aj pochodili kus sveta. Čo ty osobne považuješ za váš najväčší úspech? Je to také nezabudnutelné podľa teba a vás to aj posunulo niekam ďalej? Ktoré tie vaše úspechy sú podľa teba také top? Tých krásnych momentov, ktoré som s babami zažila, bolo veľa a musela by som to tak kategoricky asi spomínať za tie roky, ktoré fungujeme. Ale čo sa týka Slovenska, boli vždy zaujímavé tie televízne produkcie, ktoré sme robili. Či to bolo Legendy popu s Pálkom Hamelom, alebo Československo má talent, pretože tie všetky veci nám strašne veľa dávajú. Alebo sme robili rôzne televízne projekty, kde sme si vyskúšali presne, ako to live funguje so všetkými umelcami a veľmi veľa ľudí sme stretli. Ale čo sa týka takých našich úspechov, to boli hlavne koncertné šnúry, ktoré sme mali možnosť absolvovať a
asi záujem zo zahraničia. To považujem za ten najväčší úspech, že sme dokázali proste pochodiť kus sveta a zažili sme veľmi veľa aj zaujímavých a srandovných vecí, čo sa týka cestovania takýchto, že nie len proste to samotné hranie, ale India bola asi pre nás taký zlomový moment, kedy sme mali vlastne turné po Indii dvojtýždňové a každý ten deň sme leteli do iného štátu Indie. A tam sme mali neskutočný úspech, hlavne úplne iný. Úplne ináč sa tam ľudia k vám chovajú ako v Európe, ako sme boli zvyknutí, takže to bol taký hlavný moment, že toto sa nám podarilo, lebo tým sa asi nemôže pochváliť každý, že mal turné po Indii, takže to bolo také zaujímavé. No ale teraz som si spomenula na to najdôležitejšie, vydali sme 2 albumy, čo proste je pre umelca v dnešnej dobe, myslím si, že tiež pekný úspech. A ten druhý album sme točili po slovensky. Rozhodli sme sa, že vlastne anglický album už máme, veľa inštrumentálnych vecí hrávame, stále si to ľudia pýtajú, ale že chceme niečo nové, pretože sme spolu dlhú dobu a potrebujeme sa nejakú zmenu. To je presne ako žena potrebuje zmenu strihu vlasov alebo niečo, my sme povedali, potrebujeme zmenu, tak sme si povedali, že by sme chceli slovenský album, kde budeme spievať po slovensky, kde budeme proste modernejšie, fresh, kde proste úplne inú tvár otočíme ľuďom. No a vtedy v tú dobu prišiel na Slovensku Tom Popovič z Ameriky a vtedy sme si povedali s babami, že no tak máme 2 baby, máme radi proste tanečnú hudbu. Ja som skôr taký rockový typ, ale proste nejak to sklbíme dohromady a dáme do toho akože nejak to proste poprepletáme a vznikne z toho niečo dobré. Takže Tommy Popovič ako producent nášho albumu vyhral. No a začali sme nahrávať album, ktorý sa volá Do trojky, 3 baby, takže Do trojky. A tam sme mali aj veľa zaujímavých hostí. Tam bola Tina na albume, Robopap, Tommy Popovič si s nami strihol duet. No a na tom albume je vlastne 11 vecí, jedna z nich je inštrumentálna, ostatné vlastne spievame. Áno. Takže zaujímavá spolupráca. Čo pripravujete teraz v najbližšej dobe pre svojich fanúšikov? Na čo sa môžu tešiť? Vždycky, keď ide zima, tak snažíme sa vždy, každý rok dať do playlistu náš vianočný repertoár, ktorý máme. Tiež sa to ľuďom veľmi páči, nám samozrejme tiež, lebo každá z nás má rada Vianoce. Takže teraz máme veľmi veľa vianočných akcií, na toto sa teraz sústreďujeme. No a budúci rok uvidíme proste, čo nás čaká. Sami by sme radi možno vyrazili na nejaké menšie klubové turné, že niečo zase nové vymyslieť. No a stále dookola pracujeme na nových kostýmoch, na nových skladbách, novom repertoáre. Musíme byť zaujímavé a musíme sa udržiavať na tomto trhu, takže vymýšľame stále niečo nové. Pre vás je veľmi dôležitý ten vizuál, ako si práve povedala. Kto sa o vás stará? Máte vlastného stylistu, kto vám šije tie krásne kostýmy? Alebo je to také rôzne? Je to rôzne, ale už za tú našu kariéru, za tie roky, ktoré sme spolu, sme vyskúšali veľmi veľa spoluprác s modnými návrhármi. Takisto robíme aj veľmi veľa modných prehliadok. Pred 2 týždňami sme hrali modnú prehliadku na Bratislavských modných dňoch, kde sme hrali pri tvorbe Kristýny Farkašovej, plastikavých tričiek napríklad. A teraz v stredu hráme v Košiciach modnú prehliadku Lidie Eckhardt. A v piatok napríklad takisto tiež, ale vždy sa snažíme mať nové, alebo tie nové kolekcie, ktoré vlastne tí modní návrhári nejak vymyslia. A najlepšie spolupráce sú vlastne s Ferom Mikloškom, Lukášom Kimličkom, Borisom Hanečkom, Emou Klein. Tie sú asi úprimne najobľúbenejšie, pretože Emma Klein je jedno mladé, talentované dievča, niečo po 20-ke, takže veľmi mladá. A tá robí také veci, ktoré nám sú asi ako babám najbližšie, proste tam sme sa asi našli, takže to je taká z tých posledných spoluprác taká najvýraznejšia. A
Čo sa týka nejakého stylingu, tak o vlasy sa nám stará salon Ladies Plus, o moje vlasy a o baby sa stará Tony & Guy, čo je v Bratislave, takže vizáž je to také rôzne. Sme radi samozrejme rôznym spoluprácam, takže nebránime sa, radi skúšame niečo nové, takže tak. A čo sa týka tých hudobných spoluprác, teraz nemyslím konkrétne, že producent, ale spojenie síl s inými hudobníkmi, čo bolo pre vás taký najväčší zážitok? Lebo viem, že aj v Carnegie Hall ste hrali, ale vtedy neviem, či už si bola G-Strings. Nie, to bola iba Anet, tá ríšava z nás, takže tá bola v Carnegie Hall. Určite ona by vám porozprávala, že s Elanom to turné, že to bol zážitok najväčší. Čo sa týka tých spoluprác s umelcami, no my sme vlastne, taká tá najvýraznejšia spolupráca bola asi na tom albume, pretože tam sme pracovali naozaj výrazne s tým Tomím Popovičom a videli sme tú prácu trošku z inej strany ako z toho pódia, ale minulý rok akurát, teraz trošku odbočím od báb, ale pre mňa najvýraznejšia spolupráca bola s Rytmusom, s ktorým som minulý rok robila jednu charitatívnu akciu Srdce pre deti a tam som hrala na klasických husliach, odložila som elektronické, hrala som na klasických a v podstate bola to veľmi zaujímavá spolupráca, pretože Rytmus mi zavolal a povedal, že no potrebujem teraz, aby si mi zahrala toto a ja budem do toho repovať. A lúsnutím prsta zázrak na počkanie. Takže musela som si dať všetko v hlave do poriadku, že áno, musím preto spraviť maximum, aby to bolo dobré a myslím si, že sa to aj podarilo, že to bola veľmi príjemná, pekná spolupráca a veľa ma to naučilo. Vždycky ten človek, ktorý je ľuďom na očiach, je výraznou osobnosťou a má nejakú váhu na tých ľudí, vám má vždy čo odovzdať. Takže aj pre mňa napríklad Rytmus, nech je braný akokoľvek, veľmi veľa som sa od neho naučila. Nech je aj drsný akokoľvek a je možno veľmi priamy, vie, čo má rozprávať a vie, čo robí. Práve preto toto bola pre mňa asi taká najvýraznejšia spolupráca. A čo Tommy Popovič? Naozaj je taký úžasný producent? Lebo viem, že mnohí naši umelci si ho pozývajú do svojich spoluprác, ale nie s každým spolupracuje. Tommy Popovič bola taká zaujímavá spolupráca, keďže sme sa rozhodli pre neho ako pre toho producenta nášho albumu. Úprimne, predtým som ho vôbec nepoznala ako človeka, ale spolupráca bola ťažká, to priznávam, že to vôbec nebolo jednoduché, ale to, čo z toho vzniklo z toho jeden tanečný, fresh, rádiový album, ktorý by sa kľudne mohol hrávať, ale je to... Neviem úprimne, či by som s ním dokázala spolupracovať aj naďalej, pretože môj, ako by Dara Rollins povedala, šialok kávy, táto hudba nie je, ale čo sa týka talentu Tommyho, je neskutočný. Je vynikajúci hráč a má v hlave toľko nápadov, že ich proste chrlí zo seba naozaj veľmi rýchlo a má ten dar. Takže tak by som to asi zhrnula. Príbehom o nás dvoch
Viac o originálnej ženskej skupine G-String sa dozviete aj v poslednom vstupe. Rozprávali sme sa s jednou z členiek Danielou Tomášovou. Zostaňte s nami. Čo sa týka slovenských rádií, aké máte skúsenosti? Hrajú tie vaše skladby, alebo je s tým skôr problém? Väčšinou regionálne rádia hrávajú tieto veci, naše, ale čo sa týka týchto väčších, my sme sa nikdy ani tak nejak nepokúšali preraziť v rádiách komerčných, pretože my sme hlavne trio, ktoré pracuje na firemných akciách, na plesoch, na takýchto veciach a hlavne my sme začali ako inštrumentálne trio. Až po čase sme začali spievať. Takže pre inštrumentálnu skladbu vám v rádiu nezahrajú v podstate. Je to nehrateľné, takže nikdy sme nemali prioritu v tomto. Áno. Ale samozrejme, že by sme sa nebránili aj s tým najnovším albumom, ktorý sme mali, tak určite by to bolo aj zaujímavé, aj pekné. Vy ste boli 4 roky dozadu, tak sme to vypočítali súčasťou talentovej súťaže. Aký máš ty názor na talentové súťaže? Sleduješ to aj teraz, po tej tvojej skúsenosti? Sledujem to, keď mám čas, keď si potrebujem oddychnúť, tak si to zapnem a pozerám. Je pravda, že tým, že sme pod agentúrou, ktorá má veľké právo rozhodovať o tom, čo môžeme, čo robíme, alebo aké kroky budú pre nás správne, tak ja som bola proti tomu, aby sme tam išli. Pretože nevidela som v tom nejaký hlbší zmysel, aby som išla, lebo chodia tam ľudia, ktorí sú v podstate amatéri a chcú to vyskúšať. Radila som sa, to je bez akejkoľvek povýšeneckosti alebo niečoho takého. Proste pracujem na sebe celý život a vyslovene som v podstate profesionálny hráč v tom, čo robím. A neprišlo mi to ako podstatné ísť do tej súťaže. Je pravda, že čo sa týka reklamy, tá súťaž nám neskutočne pomohla na určitú dobu. Mali sme vybukované kalendáre, strašne veľa sme hrali a doteraz, keď ma niekto osloví, tak povie, a vy ste boli v Talente. Je to proste taká značka na čelo, je, určite, ale je to veľmi krátkodobá záležitosť. A myslím si, že za tie roky, ešte my keď sme tam boli, tak to bolo ešte zo začiatku, kedy tá súťaž bola druhýkrát. Takže nebolo toho toľko, ako je teraz. A prepínate teraz na programy a máte všade iba reality show. Ano. A ľudia, ktorí odtiaľ vychádzajú, sú málo kedy uplatniteľní. A je mi, lebo strašne veľa, ale vidíte aspoň koľko strašne veľa talentov je v tých súťažiach. Áno, to je to pozitívum. Vy ste boli také prvé trio na Slovensku. Keby som povedala, že ľudia si vás fakt všimli a poznajú vás, G-Strings, vytvorili ste si značku. Stáva sa vám často, že sa stretávate s babami, ktoré vás napodobňujú? Lebo ja som si všimla, že už začalo byť viac týchto všelijakých trio a duo huslové, že proste baby si vás všimli a tiež niektoré vás napodobňujú. Tak je to pochopiteľné, pretože prečo aj nie, lebo v podstate je to výborný nápad, ktorý napadol nášho manažéra, ktorý proste toto celé vytvoril. Tak prečo nie? Akože ja sa tým babám nečudujem, že si to vytvárajú. Je to aj krásna práca. To treba povedať, že naozaj sa žiadnej nečudujem, ktorá by to chcela robiť, pretože ja som rada, že robím to, čo robím. Mňa to baví, naplňa a veľa vidíte, veľa cestujete, krásne veci hráte, je to moderné, máte krásne šaty, však ktorá baba by to nechcela. Jasné. Ale tá konkurencia samozrejme je, nám roky tiež pribúdajú, takže my sa musíme len snažiť udržať si ten trend, ktorý proste máme, vytvárať stále niečo nové a byť zaujímavými a byť stále tie, tak my sme tie prvé, ktoré proste tu boli a my sme tie pravé. Áno. Takže husle a pekné ženy, to je taká smrteľná kombinácia. Musíte mať veľmi veľa nápadníkov. no. Ako to zvládate? Tak, zvláda sa to dá jednoducho. Ako by som kulantne na túto otázku odpovedala. Jasné, že sú sociálne siete, kedy je veľmi ľahká cesta sa k vám dostať. To je jasné. Ale
Ja sa každému záujmu poteším, vždy sa snažím aj odpísať, reagovať, pretože vážim si ten záujem ľudí, lebo ja keď si to predstavím, pre mňa niekomu napísať správu je čas, ktorý ja venujem tomu druhému. A je to fantastické, že niekto si ten čas nájde a napíše vám, že hráte krásne, vyzeráte krásne, že gratulujem vám a už tie také lichotky a také, ženu to vždy poteší. To by som klamala, keby som povedala, že mi to nelichotí. Je to príjemné, je to fajn, ale odtiaľ potiaľ, pretože každá z nás je vydatá a proste neriešime takéto veci. Ty keď nehráš, keď sa nevenuješ hudbe, keď nespievaš, ako zvykneš relaxovať vo voľnom čase? Čo ťa naplňa energiou? Naplňa ma energiou spánok, pretože toho spánku mám veľmi málo. Naučila som sa tak spať, že keď môžem, tak spím a viem spať na povel, ale to by som klamala, že tak si užívam voľný čas. Mám psa, malú bublinku, takže s ňou trávim väčšinu svojho času, ideme na prechádzku do prírody a pekné počasie a môj psíček, to je taký balzám na dušu pre mňa. A niekde dobrá káva so sestrou, aby sme sa vykecali, porozprávali novinky a to je taký môj najväčší relax. Vy si vlastne ako súrodenci aj pomáhate. Sestra je manažerský typ, ktorý ti po tejto manažerskej stránke pomáha. A brat si spomínala, že zase je grafik. Je to také super, že súrodenci takto spolupracujú. No, je to Človek výborné. sa s tým často nestretáva. A ani ja som si to nevedela predstaviť, že my takto budeme fungovať, pretože keď sme boli menšie deti, tak sme sa išli zabiť, to priznávam, že to bola vojna, hlavne medzi nami my máme najstaršiu sestru Majku, ktorá má teraz skoro rok, budeme mať naša Emuška, prvá naša netier, takže ju nechcem tak vyraďovať z tohto kolobehu, ale ona teraz má iné povinnosti. No a my traja súrodenci, čo takto akože valčíme spolu, pomáhame si a teda mne hlavne pomáhajú, to musím priznať, pretože oni mňa až tak nepotrebujú ako ja ich. Ale medzi nami je taký 5-ročný rozdiel, že moja sestra, ktorá mi manažersky pomáha, chodí so mnou na stretnutia tak kvôli tomu, že proste hrávam teraz aj solovo a mám proste nabitý kalendár aj z tohto, takže ona sa stará o všetko toto. A brat je zase o 5 rokov odo mňa mladší, takže my sme taká proste trojka, takže on zase má na starosti grafiku a musím priznať, že teraz som natáčala nový videoklip, teda nový prvý môj solový videoklip, kde to mal všetko na starosti môj brat, pretože on má spoločnosť na natáčanie videoklipov, volá sa Movie, sídli aj náš v Ružomberku. Aj jeden z nich je môj bratranec, sme taký rodinný klan, Jakub Krška, ktorý proste vyrába tieto videoklipy a myslím si, že veľmi kvalitne, pretože keby ste si pozreli ich stránku, tak ju majú nabitý proste umelcami, ktorí naozaj idú túto umeleckú cestu, ktorým sa darí, ktorí sú proste videní a počutí, takže pozrite si Movie. No a o tomto videoklipe nám musíš povedať jednoznačne viac. To znamená, že ty solovo pripravuješ aj nový single. Áno. K nemu bude videoklip. Kde sa to natáčalo? O čom to bude? Kedy to môžu tvoji fanúšikovia vzhliadnúť? No, myslela som si, že keď prídem k vám, že už bude aj na svete, ale tým, že som teraz veľa cestovala a potom som si potrebovala oddychnúť, lebo choroba ma dobehla, takže to trošku akože bude neskôr, ale ten single, s ktorým chcem ísť von, aj ako sa možno odprezentovať už ako solová huslistka, bude od Karla Jenkinsa, hudobného skladateľa, a bude to skladba Palladio, ktorú som ja prerobila. Je to klasická skladba, ktorú som ja prerobila do takej v podstate rockovejšej umeleckej podoby. Je to niečo, je to pre mňa taká výpoveď mňa. V tom som sa našla a to by som proste chcela ja samu seba odprezentovať, tak počúvajte ma, toto som ja, toto nie je G-Strings, toto nie sme my tri dokopy, pretože ako my tri sme tým, ktorí sa doplňame
a tolerujeme, prispôsobujeme. A toto, čo vychádza teraz pod mojím menom, tak budem iba ja, bude to prezentovať mňa. No a ten videoklip k tomuto Paládiu bude, myslím si, že veľmi zaujímavý a veľmi sa teším z toho, keď už to ľudia uvidia, pretože natáčal sa v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne, za čo by som im chcela aj veľmi pekne poďakovať, že nám tam dovolili nakrúcať, pretože to bol jeden krásny čas strávený s milými ľuďmi, veľmi prajnými, veľmi ústretovými a úslužnými, za čo veľmi im ďakujem, že sme tam mohli byť, pretože tie expozície predsa sú to umelecké diela, ktoré majú veľkú hodnotu, myslím si, že hlavne nevyčísliteľnú, takže klobúk dole, že sme tam mohli byť. No a ten dej toho videoklipu sa bude odohrávať v noci a bude tam jeden strážnik, ktorý proste sa zobudí na, ako by som to povedala, na moje tóny a ja budem vlastne taká socha, ktorá vždycky ho bude trošku strašiť. Takže máte sa na čo tešiť. Viacej už neprezradím, pretože musíte si to potom pozrieť. Dúfam, že navštívite potom aj moju stránku, aj si to pozriete. Bude to taká strašidelná noc v múzeu, ale dúfam, že s dobrým koncom. Tak sa tešíme na hororový videoklip. Až také hororové to nebude, ale dúfam, že to bude pekné. Už sa to blíži. Daniela, čo ty počúvaš? Akú hudbu? Tak ja som dušou rockerka, čo vlastne ani možno veľa ľudí by nepovedalo, ale na rockovej hudbe som vyrastala. Samozrejme, že ten môj hudobný vkus sa životom menil, vyvíjal, ale cez Blink-182 a Offspring na gymnáziu svätého Andreja, keď som ešte bola, som prešla k Danovi Bartovi, Petrovi Gabrielovi a potom do rockovín ako je 30 Seconds to Mars, Foo Fighters, Muse a Led Zeppelin, Pink Floyd a proste všetky takéto rockové klasiky ja môžem, takže tak by som to asi zhrnula. Čo by si na záver nášho rozhovoru odkázala poslucháčom Rádia pre život? Tak poslucháčom Rádia pre život prajem pekný a pokojný život. Hlavne úsmev na tvári, pretože človek si nejak musí spríjemňovať ten život. Veľa zdravia, lebo bez zdravia nie je nič. Veľa šťastia, veľa lásky a hlavne veľa pohody, pretože človek nech je v živote šťastný a spokojný. Asi toľko. A ešte taká bodka na záver, kde si môžu poslucháči, fanúšikovia, diváci nájsť viac informácií o tebe a G-Strings? Na našej stránke www.gstrings.sk, na facebookovej stránke nás nájdu takisto ako G-Strings. Veľa ľudí si to pletie, to ešte poviem, pretože nás veľakrát aj na plagátoch aj kadetade píšu ako GS, ale my sme G-Strings X ako Xavier, takže to by som chcela podotknúť, ale aj na mojej samozrejme, mám aj Instagram Daniela Thomas Violin, tam nájdete aj aktuálne fotky, sú tam fotky aj z natáčania videoklipu, takže to si môžete pozrieť a na Facebook stránke som Daniela Tomášova, takže kľudne budem rada, keď si ľudia ma pridajú alebo pozrú. Ďakujeme, že si s nami strávila čas a nech sa darí aj tebe, aj celej kapele G-Strings. Ďakujem veľmi pekne. Som rada, že som tu mohla byť. Osťažen sa pri údolí, pohár
a v duši mi spievajú sirény vábivé a len duše bez uší sú v bezpečí. Čo ak náhodou pod vodou stratím vedomie, len to nie. Plávam na vlnách zázrakov, bezmocný ja sám podlieham. www.radioprezivot.sk, vaše internetové rádio.